Fitina. Chcela by som sa poďakovať za každý jeden hlas, kto za mňa hlasoval a vyhrala som túto sošku Prekvapenie roka. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. Tak, veľmi rada si spomínam na tento zápas so Serenou. Viem, že som bola veľmi nervózna pred zápasom, lebo som sa bála, že dostanem 12-0. Ale jak som prišla na ten kurz, tak už som bola v pohode, už zo mňa opadol stres a už som sa sústredila iba na hru a snažila som sa hrať čo najlepšie a myslím, že sa mi to podarilo. Tak ja si myslím, že to bola moja najúspešnejšia sezóna, bola som prvýkrát v 50-ke, takže viem už pocítiť, že čo to je byť v top 50, ale dúfam, že na budúci rok to bude ešte lepšie, že už tam budem aj hlbšie a že sa mi tam podarí aj zostať a budem naďalej stúpať, ale hlavne si myslím, že aby ma neopustilo zdravie, takže musím všetko robiť preto, aby som ostala zdravá a potom to príde. Tak ja si cieľ nedávam rebríčkovi, ja fakt hovorím, že chcem byť zdravá, lebo viem, že keď ma niečo trápi alebo tak sa nedá hrať na 100%. A ten rebríčkový si nechám na sebe.